Zuzana, vítaj, nechám by sa... Zuzana Serbák, mladá slovenská dizajnérka obuvy a doplnkov. Odev som nikdy tak nepociťovala, že by som to chcela robiť. Mi to prišlo také príliš zložité a veľké. A skôr tá obuv ako... že sa to dá... že sa na obuv dá nazerať ako na nejaký malý objekt. Potom až po tej puberte som si to tak uvedomila, vlastne až na tej vysokej škole. Vlastne aj tým, že to remeslo je odlišné, že je tam akoby veľa tých technologických postupov. Prípadá mi to také komplexnejšie ako odev. Renáta Ormandíková, narodená, no veď ja som to uzavrel, narodená. V súčasnosti sa venuje tvorbe šperkov, hračiek, módnych doplnkov. V roku 2008 si otvorila vlastnú galériu, obchodík Krása vesmírna. Moja mama aj mojej sestre aj mne vyrábala také outfity, by som to nazvala. A šila aj štrikovala, ale mne sa najviac pozdávalo hačkovanie, takže som sa vrhla na túto techniku, ktorú rozvíjam. Keď vieš, že mňa to baví, ja sa s tým trošku aj ukludňujem, keď mám nejaké problémy, tak mi to pomáha. Vlastne moja dcera to má na svedomí, lebo sme boli sme u Slavici v obchode, kde ona si občas rada niečo kúpi, lebo má 7 rokov a je to možno nová výtvarnička, ktorá hlavne má strašnú vášeň pre to a tvorí furt, chodí na asi 4 výtvarné krúžky a tak. Takže sme tam boli a nejak sme sa dali do reči a Ivica ma oslovila, či by som nemal chuť prísť. Bicie som si vybral odjak živa, ešte možno pred narodením, bolo to niečo automatické, miloval som to, robil som to prirodzene a chcel som to, takže to bolo vo mne. Rytmus, groove, beat a tak. A ostatné nástroje, ako napríklad klavír som študoval ako v podstate niečo, čo treba. A od malička rodičia, samozrejme, to je akože základ, trošku vnímať hudbu cez klavír, harmóniu a tak ďalej. Ale nevenoval som sa tomu, takže nedovolím si tu povedať, že viem hrať na klavír, občas si zabrnkám, ale to nie je hranie. A takisto si brnkám aj na iné nástroje, ktoré vyrudzujú rôzne zvuky. Áno, Ivica, no tak bola to do kamaráčaft, jak sa to hovorí. A, tak nemal som s tým problém. Čas som mal a s Ivicou máme niekoľko názorov aj spoločných, takže títo dvaja hostia, čiže boty a štrikované záležitosti uchylné, to sa nedalo asi odmietnúť. Je pravda, nebudem sa tváriť, že sa s Renátou nepoznáme roky, ale so Zuzanou som sa nepoznal vôbec, takže tiež sme si veľa vecí povedali aj v zákulisí, čo je pravda, a možno tie nezazneli priamo tam na pódiu, ale že čo je za kumšt? Samozrejme, že ako je kumšt niečo namalovať, niečo vymodelovať z haliny a odliať do bronzu, niečo dať na javisku, tak ušiť jedny boty, no tak tiež som zíral a počúval.